Pan doktor, kolik mám ještě času? No, podali jsme vám prostagladin na vyvolání kontrakční činnosti. Jak by to nezabralo, tak vám můžeme ještě podat oxytocin. Ale já si myslím, že vo vašem stave už to půjde rýchlo. Dobré, já ještě zběhnem vybavit všechno potřebné a hned jsem zpět. Dobré? Budem tu. Oh, pardon, pojď, kontrola, děkujem. Kontrola. Ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš? Asi jako těhotná korytnačka, která se zasekla na chrbte a nevie se obrátiť. Aha. A vyvolávačku ti už dali? Už čakáme na kontrakcie. Mhm. Budeš čakať so mnou? Áno, prečo nie? A k pôrodu si urobím pukance. Ty budeš pri pôrode? No, tak tvojho zákonitého tu nevidím. Môžem ho zastúpiť. Môj zákonitý musel ísť na služobku. Keďže som mala rodiť už pred týždňom, tak už to niekoľkokrát prekladal. Jasné. Miško a jeho služobky. No a ty ako? Ešte si s tou sestričkou? Podľa toho, s ktorou. Takže všetko po starom. Nie, žartujem. Už som sa veľmi polepšil, naozaj. Všetko vybavené. A ruším vás? Nie, vôbec, je to tvoja pacientka. Takže. Áno. No a vezú nám akutný císarský rez zo súkromnej. Teraz? Dobre, idem a vy odpočívajte a prídem. Dobre? Nie, počkaj, Noel. Noel. Neblbni, dobre? A čo Sofia? No, Sofia má ešte čas, ešte nie je ani poriadne otvorená, hlavne nemá kontrakcie. Ja som jej slúbil, že ju odrodíš ty. Vybavím tento urgent a vrátim sa. Okay? A čo keď začne rodiť? No tak začnete bezo mňa. Už si bol pri nejakom pôrode, nie? Už sú skoro tu. Idem. Ty nepanikár, bude to v pohode. Fajn. Vrátim sa. Fajn. Hm.